Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Podľa úradu vlády Slovenskej republiky na Slovensku žijú ľudia v 140 mestách a 2993 obciach. Všetky obce na Slovensku si viete pozrieť na stránke e-obce.sk. Vidiecke obce nemajú štatút mesta. Tieto obce majú rôzne veľkosti. Od 7 obyvateľov obec Príkra až po vyše 8700 obyvateľov obec Smižany. Najviac vidieckých obcí má veľkosť do 1000 obyvateľov. Od miest sa obce odlišujú hlavne funkciou, architektúrou, zamestnaním obyvateľstva a podobne. Kedysi hlavnou funkciou dedín bola poľnohospodárska a lesnícka činnosť alebo ťažba dreva. V súčasnosti sa ale funkcia vidieckých obcí mení. Z dediny, kde sa vo veľkom sadilo, chovali sa hospodárske zvieratá či ťažilo drevo, sa stala dedina bez týchto činností a začala plniť len obytnú funkciu. To znamená, že hlavný život ľudí je v meste. Majú tu prácu, nakupujú tu, chodia sem do školy, do fitness centier, obchodných domov a inde. Dedina teda v súčasnosti tvorí vo väčšine prípadov len obytnú funkciu. To znamená, že tam ľudia len bývajú, starajú sa o svoj pozemok a dom a na druhý deň idú do mesta do práce. Počas 16. a 18. storočia na Slovensku vznikali tzv. Roztratené sídla. V rôznych častiach Slovenska sa volajú inak. Roztratené sídla na Mijavskej pahorkatine, Bielých Karpatoch, Javorníkoch sa volajú Kopanice. V Hriňovej a Detve zase Lazy, v okolí Novej Bane a Žarnovici Štále a na Orave Rale. Napriek tomu, že počtom dediny prevládajú nad mestami, tak viac ako polovica obyvateľov Slovenska žije práve v mestách. Veľkosť miest sa na Slovensku líši. Máme mesta s veľkosťou približne 1400 obyvateľov, ako sú Dudince, až po naše najväčšie mesto, ako je Bratislava, ktorá má skoro 433 tisíc obyvateľov. Mestá nad 100 tisíc obyvateľov sa volajú veľkomestá. Na Slovensku máme len dve veľkomestá, Košice a Bratislavu. Ďalej, podľa veľkosti, máme mesta Prešov, Žilina, Banská Bystrica, Nitra, Trnava a iné. K najmenším mestám, okrem Dudiniec, patrí aj Modrý Kameň či Spišská Stará Ves. Úlohou miest je poskytovať služby obyvateľom mesta, ale aj vidieka. Mestá môžu plniť buď jednu funkciu, alebo viacej funkcií. Napríklad dopravnú funkciu tvorí mesto Čierna nad Tisou, priemyselná funkcia mesto Svit, alebo rekreačnú funkciu mesto Vysoké Tatry. Väčšina miest ale poskytuje viaceré funkcie súčasne. V súčasnosti prišiel nový trend, ktorý znižuje počet obyvateľov v mestách a zvyšuje v dedinách. To znamená, že ľudia z miest sa sťahujú do blízkych dedín, ktoré tvoria len už spomínanú obytnú funkciu. Takýto proces je suburbanizácia. Tak si to zhrňme. Na Slovensku je 140 miest a 2993 obcí. Dedina sa odlišuje od mesta veľkosťou, funkciou, architektúrou a počtom pracovných miest. Funkcia dediny kedysi bola poľnohospodárska, lesohospodárska alebo sa tu ťažilo drevo. V súčasnosti väčšina dedín plní iba obytnú funkciu. Najväčšou obcou na Slovensku sú Smižany a najmenšou obec Príkra. Roztratené sídla na Slovensku máme Kopanice, ktoré sú v Mijavskej pahorkatine, Bielých Karpatoch alebo Javorníkoch, Lazy v Hriňovej a Detve, Štále v Žarnovici a Novej Bani a Rale na Orave. Viac ľudí žije v mestách, najväčšie mesta na Slovensku sú veľkomestá Bratislava a Košice a ďalšie mestá sú Prešov, Žilina, Banská Bystrica, Nitra a iné. Najmenšie mestá sú Dudince a Modrý Kameň. Úlohou miest je poskytovať služby a funkcie, napríklad dopravnú funkciu, priemyselnú funkciu alebo rekreačnú funkciu. Väčšina miest ale plní viac týchto funkcií. Suburbanizácia je trend sťahovania obyvateľstva do priľahlých dedín, ktoré sú blízko miest.